Počujete to? Ako by niekde praskla mydlová bublina. A ako by niekde ďaleko v pozadí fňukalo nejaké brazilské decko. Nie. Už to počujem. To je ten dobre známy, postupne nabiehajúci soundtrack, ktorý ide do oboch uší. Takto znie návrat na scénu nášho strihača Viktora. Krásni ľudia, fanúšikovia, čo čumíte ako Carlo Ancelotti, keď mu Florentino oznámil, že z tých katalánskych kuriev, ktoré objednal do Triskáča na cestu do Paríža, napokon nebude nič. Na ceremoniál Ballonu d'Or sa škandalózne nedostavil nikto zo zostavy Realu Madrid, podobne ako na druhý polčas zápasu El Clásica. Teatrálne to zbojkotovali, pretože sa prevalilo, že to jediné zlaté, čo v tejto sezóne Vinicius zinkasuje, bude zlatá žila, ktorú dostal z toho, že neustále sedí na kábli, keď sa mu ľudia snažia vysvetliť, že sa na ihrisku občas chová ako úplný kokot. Uplakaný, fňukaný Cius junior narieka, že to nebolo fér, pretože najlepší bol predsa on. Ak sa pri ankete, ktorú rozhoduje subjektívne hlasovanie, sťažujete, že to celé dopadlo subjektívne, tak ste skutočne taký jebo, ako sa o vás traduje. O Viniciusovi sa hovorí, že za každým konfliktom vidí rasistické pozadie. Keďže ľuďom vo všeobecnosti riadne jebe, tak si počas kariéry musel určite vypočuť z tribún kopec sračiek. No myslím, že vo väčšine prípadov viní mu do pičusov nadávali preto, že sa ako piču schoval. Trochu mi to pripomenulo ten vtip o Bosmakovi Dežovi, ktorý príde po prvom školskom dni domov a posťažuje sa mame. Baba, spolužiaci sa mi celý deň vysmievali. To preto, že som Róm? Nie, Deško. To preto, že máš 24 rokov. K citlivej téme rasizmu a diskriminácie by sa však mal vyjadrovať iba ten, kto niečo podobné zažil na vlastnej koži. V mojom prípade je to v poriadku, keďže z 95% mám kamerúnsky pôvod. Aspoň takto videl môj urológ. Ale späť k tej drbnutej skorumpovanej ankete. Zlatú balónovú loptu Bobbyho Orra napokon získal Rodri. Ocenený bol teda chromý invalid. A je to celkom logické. Veď aj keď do električky nastúpi vozíčkár, tak mu dáš kurva prednosť a pustíš ho si sadnúť. No nie? Navyše, tu píšeme históriu. Bude to vôbec prvý držiteľ zlatej lopty, ktorý si zahral ligový zápas na pôde Exeteru. So zatrateným dresom? Ja ich mám mimochodom v piči všetkých 6, aj baleťákov z hala Bala Madridu, aj tých blankitných zmrdov zo 115. Čo sa týka mňa, mohol to pokojne vyhrať aj chleba vo vajci od mojej mamy. Ja tej ankete začnem venovať pozornosť až vo chvíli, keď bude nominovaný Ethan Nwaneri. Krásni ľudia, fanúšikovia, bol som milo prekvapený. Na júlovom a mŕťovom víkende počas Super Sunday som zistil, že vy ste skutočne krásni ľudia. Takmer takí pekní ako ja. Teda až na pár výnimiek, ktorými boli tí škaredí, upotení a pičoviny splietajúci fanúšikovia Liverpoolu, ktorým týmto srdečne gratulujem k jednému bodu. Za najlepší moment akcie bol vyhlásený výpadok obrazovky, po ktorom sa na veľkom plátne ukázal mŕťov desktop aj so všetkými otvorenými lištami. Všetci sme teda videli, že počúva Madonu, používa Explorer a sleduje dôchodcovské gay porno. Ňa. Typický fanúšik West Hamu. Event to bol podarený. Vôbec som nečakal takéto prijatie, že sa toľko fanúšikov tejto pohanskej show so mnou bude chcieť fotiť, vítať a vrúcne objímať. Chvíľami som sa cítil ako Svarinská v parku, keď si nedá podprsenku. Alebo ako Nistelrooy na prvom tréningu. S fanúšikmi výpky sa ale stretávam kade tade. Nedávno ma jeden pozdravil v Lidli, keď som si vyberal čučoriedky na raňajky na moju túru v Tatrách, kde som v trailových Asicsoch hopsal po skalách 8 hodín, takže som napokon skončil na octanovej mastičke, podobne ako polovica našich sklenených obrancov. Pre istotu uvediem, že túto epizódu nesponzoruje ani Lidl, ani Asics, ani čučoriedková lobby. Túto epizódu vám prináša, že by ľahko rozotierateľný krém na opuchy. Ale piču! Aj túto epizódu vám klasicky prináša Víkendový manažér. Jediná stolová hra, ktorá obsahuje všetky zranenia súčasného Artetovho lazaretu. Podvrtnutý členok, natiahnutý hamstring, poškodené kolené väzy, črevná chrípka, otlaky. A mala by tu byť aj poľská mozgová obrna, ale tá sa mi niekde zapatrošila. Rozmýšľam, čo by som si pomyslel, keby som sa po bitke s fanúšikmi Slepíc, ktorí by ma určite zbabelo na ulici napadli zozadu, zobudil po mesiaci z kómy. A to rovno do 80. minúty nášho zápasu s Liverpoolom. A pozrel by som sa na naše zadné rady, kde by som očakával najlepšiu obrannú štvoricu v Európe.
Calafioriho, Salibu, Gabriela a Timbera. No namiesto nich by som tam uvidel záložníka, tínedžera a jedného zabrzdeného odchovanca z Podbrezovej. Asi by som si povedal, že to muselo ísť so svetom za tú chvíľu pekne do riti a že spoľahnúť sa dá už hádam iba na štátnu hymnu. Ak ste mali vydarený víkend, tak zrejme patríte do klanu červavých diablov. Títo chudáci si v poslednej dobe vytrpeli viac než dosť, takže úľavu z toho, že im konečne vytiahli ten hrdzavý klinec z oka, im úprimne doprajem. Blížia sa nám sviatky zosnulých, takže ak túto epizódu vylajkujete až do nebies, urobíme si ešte jeden špeciál navyše. A to s poslednou rozlúčkou pre tohto nešťastníka, ktorého cez víkend zadrhla mydlová voda. Smrť fotbalu, sláva Švajdochlíkovcom, jebať Tottenham tentokrát nemusíme, pojebaný bol tretím tímom od konca.